Vyhraj z Dazzle ETB Shrouded Fable. Takže keďže ste nás na poslednom streame podporili 50 000 lajkami na TikToku, rozhodli sme sa, že urobíme súťaž o ETB Shrouded Fable a podmienky súťaže sú následovné. Pod toto YouTube video musíte dať komentár hashtag dazzle.sk. Losovať budeme v stredu počas live streamu, nepoviem presný čas, treba byť prítomný na streame. Po losovaní sa musí výherca prihlásiť do 30 sekúnd do nášho chatu, buď na TikToku, Twitchi alebo na YouTube. Ak nebude prítomný, žiaľ, budeme losovať ďalej. Takže nezabudnúť, streda o 20:00 súťaž o Shrouded Fable. Ešte raz koment pod tento príspevok alebo video na YouTube dazzle.sk. Treba tam dať komentár hashtag dazzle.sk a môžeš práve ty vyhrať svoje ETB. Takže vidíme sa v stredu, čaute a díky.